Dajme páni, vítajte už pri štvrtej epizóde z hry Far Cry 5. Nachádzame sa tu momentálne na... No, ozaj. Spravil som si takýto krásny outfit. Z Doomsday Packu som to dostal. Nespravil som si ho, iba som si ho equipol. A nachádzame sa tu v Dinovej farme. Mal by tu byť Boomer, ktorého strašne moc chcem. Počul som, že je to fakt týpek a že najlepšie je hrať s ním. Tak prečo nie? Potom by sme sa presunuli možno na lov túto jelenov a potom by sme išli si dať nejakú túto kampaň do oblasti Jacoba. Áno, do Jacobovej oblasti by sme sa presunuli. Tá není žiaden problém. OK, už tu vidíme nejakých kultistov, nejakých týpkov, ktorí chcú pokosiť. Čo si hovorila? To je jedno. Skúsi najprv natišana, nie baseballku, aha, tam je boomer. Tak najprv takto pojedem, hodím nožiček, tak takto, netrafil som, takto, presne tak. A dobre, už o mne už vedia, že je down, už ide som na túto stranu. Ona ma prezradila vážne. Ale aspoň ich vystrelala, to je dobre, ďakujem. Tak som dostal nakopávačku do ryti, aj tento. A ideme si po Boomera. Boomer, vitaj. Boomer, vitaj. Čo to nejde? Konečne, Boomer. Pohľadiť. Ty si zlatý. Ty si zlatý. Ešte raz pohľadiť. Good boy. No. Teraz to začína... Teraz začína práva Far Cry 5. Specialisté. Specialisté sú žoldnery nebo zvíči žoldnery, ktorí sú vám dostupní po dokončení jejich misií. Sú silnejší a ich schopnosti sú dostupné iné. Každý specialista môže byť vylepšen pomocí nabídky talentu, v níž lze znížiť jejich dobu oživení. OK, díky za info. A ten boomer jaký cute. Boomer. Či už si môj? Už je môj, či ešte nie? Ešte si ho musím... prilákať, či jak to mám povedať. Aha. Prideliť. Ale ako pridelím sem? What? Jaj? Aha, on je teraz so mnou. Máme tu ďalších parchantov. Ja aspoň postrelám. Chcem načať s pištolkom, mám tu aj AR-ko. Aký som slepý dneska. Je tam iba stálo. Tam mu to dám jednotku. Nedám jednotku. Čo už no. Bol sem chlapče. OK, už je down. Už iba túto náklad, ak stačí odstrániť. OK, ozbrojený konvoj údolí. Vedlejší mise. No. OK, zvieste vás zlob, příběhová mise. Tak čo, ideme na vedľajšak alebo na příběhovú misu? Misiu. Máme aj štiškolky. Ale kde je tá príbehová mise? Že by tu? Sídlo, nákladák. Ako tu nevidím. Čo si myslia toto? Asi toto Nie, to nebol zviestovateľ. Či? Ja teraz neviem, ľudia. Neviem. Nevaď, takto to aspoň polutujem. Čak to už viem, aký je dobrý boomer. Aký fajnovka. Však mi zobral peniaze. Dobre.
Ale nevidím tu ten vedľajšak. Asi toto je ono. Možno sa mýlim, neviem. Každopádne polutujem to a... Zatiaľ vám to strihnem. Alebo ešte bude nejaké komplikácie? Nemali by už byť. Okej, strihnem vám to. Okidoki, schádzajme do Jacobovej oblasti. Nejakých 350 metrov sme tam. Medvedík, medvidku. Počkaj, sa pokúsim o stiahnu školu, že ak to pôjde. Mala by to ísť. Okej. Okay. Toto baránka nepôjde. To v tom prehľadám. To nechám na pokoji. Wow. Také dva body talentov mám hneď. Čo je to tu? I snajperino hneď. Prerazím ich všetkých. Takto počkať chlapci. Ako na takúto party ste ma zavolali a nepozvete ma. Teda nezavolali ste ma na party. Dobre, jeden je down. Odkade, odkade. For the father. Ja ti dám takého fadra. Ej ty kokos. Dechni, svinia. Ešte dvaja. Je ďalší. A nie, to je môj. Dobre. Čo tam stojíš? Dobre, ešte niekto? Ešte aký pán na holenie? Ej ty kokos, vločkovia. Vloček, vloček, vloček. Ale ja som v pohode. Ja nechaj. Máme ešte akých adeptov. A to už asi všetko, nie? Či ešte niekto? Alebo niečo? Už asi nie. Prehľadať. Dobre, no, vidíme sa tam. OK, tak už sme tu. Sme dorazili. Som si zobral takúto snajperku. Je to ako AR-ko, len snajperka. A pištolku mám stále takú istú. Hej. Tell me get a pack, would ya? You're packing, right? Shoot a couple holes in his stuff, scare the shit out of him. Čo mám vystriel, to pak, mám strieľať? Tako vážne? Do tohto mám streliť, alebo? Sekty získate body navíc. Jasné, strebol do viesi kolem, Přivesu, takže do tohto musím strieľať? Do tohto? Do gitary? Do čo ešte? Ale nie, ja to prilákam ďalších. Poď sem. Takú som mu dal po hlavičke. Poď sem, poď sem. O, sa ťa vypol. Do čo mám ešte strieľať? Aha, toto mám ostreliť. Do čoho ešte? What? Ja tak do tohto, no. To ste mohli hneď povedať. No. Takto sa riešia vzťahy v rodine. Pozrieme dole. Aha, rybár skudicu mi dal. Aha, ideme rybariť konečne. Nahazovaní a rybár vábení. Podržení Q a stisknutím E přepnete na kolečko technických položek. Pardon. Vyberete rybársky prout otačením kolečka. Přepínejte medzi muškami. Získaním krále rybáře se vám přístupní mužky na chytání těžších ryb. Podržením ľavého tlačidla se rozmáchnete, uvolnením ľavého tlačidla nahoďte udici, namotejte vlasec pomocí pravého tlačidla, čím přilákate ryby na mužku. Až se ryba chytí, stisknutím ľavého tlačidla i zaháčkujte. Režim rybažení ukončíte přepnutím zbraně pomocí X nebo stisknutím R.
Dalo mi to zabrať. Tak poďme na ryby. He just doesn't get it. I'm trying to get us out of here. See, there's this monster of a fish called the Admiral. Big cash reward for catching it. Čo už no. Okej, poďme rybariť. Ja už si počkáme. Že by niečo mám. Takže, no nič. Nič, žiadna rybička nebola. Čo už no. Tak promluvme si s ním ešte no. I need to clear my head for a bit. Only way I know how is fishing. Why don't you come with me? Could use the company and I'll teach you some angling tricks if you want. To teraz som bol. Teraz som tam bol a nešlo mi to. No tak poďme ma to naučiť teda no. Poďme ma to naučiť. Presne tak. Pohľadať. Á, peniaze. A vieš, idem. Nebež predo mnou. To čo má nejaké tepláky? Tam máš steska nejaké tepláky a teba ganže? Widow's Creek. Dobre, to už sme čítali. To je prohľadať. Rozbuška. Okay. Troch pstruhov musím chytiť. Počka, to si nesem sadnúť. A teda napomená to, no. Ale jak si vyberem? Rybársky prúd, lenže ja ho asi nemám. To je ten problém. Aha, nie, tu ho mám. Dobre, takže nahodiť. Okej, je boomerang k dispozícii. Super, no a čo teraz mám robiť, dievča? No nevadí, tak skúsime na jedno miesto ísť. A. Přitáhnete rybu k sobě stisknutím pravého tlačítka. Rybu môžete unaviť tážením v protismeru jejího pohybu pomocí myšky. Při přitahování nebo utahování ryby stoupá napětí v lásce. Ojojoj. Pokud vlasec, aha, vlasec, nie vlásce, jako láske. Pokud vlasec změní barvu na rudou, přestanete navíjet, jinak se vlasec přetrhne. Až se ryba unaví, přitáhnete ji k sobě. To není jednoduché. Neviem, do ktorej strany ide. Poď sem. Musím ju unaviť. No, poď sem, rybička. Dobrá. A mám ťa, prvý struh. Nemyslím si. Po troch minútach hľadania. No nič, čo už. Ale prvá rybička je na nami. Tak rybička nejaká. Aha, už ide. A poď sem. Máme druhú rybičku. Struh duhový. Áno, to je pravda. Sa mi to zdalo, alebo som konečne niečo vyslovil? Yeah. Dobre, ešte jedna pstruha a máme to. Prosím, ešte jedna rybička. Prosím.
Chce sa ma chytiť rukami, alebo čo? No. Dang, you hooked a lunker. That's a biggie, but he's no admiral. Total legend, that fish is. People say he's like 200 years old. No joke. And mean as they come. Cash prize offered over at the Drubman Marina to whoever catches him. Konečne, tretia ryba. Po 10 minútach. Konečne, no. Fajn. Už nebudem loviť ryby. Dnes už fakt, že nie. Dobro, čo teraz? Nie, nie, ďakujem, nechcem. Chcem si s ňou promluviť, ale nejako mi to nejde. Dobre, aha, už. Takže veľmi pekne spravená. Tie detaily sú fakt, že pekné. Okej. Obchodní finity splneno. Juhú! Iba 700 dolárov mi chcete povedať. Iba 700. First things first, we gotta up your fishing game. Reel in some of those tougher fish, like a salmon or a bass. Maybe even a sturgeon. And mark some of my favorite fishing spots on your map. But you'll need to grab some special bait. Meet me by the Claggett Boathouse when you're done, and we'll get after the Admiral. Get ready for a fight, though. Because that motherfucker, he's got some serious teeth. Hey, rybárska výprava. Vedlejší mise. Čiže vedľajšia, ak ďalší. Ale to teraz robiť nebudem. To fakt, že nie je toto. To ja na toto nie som. Ako toto ste vyhoďte z hlavy, okej? Tu máme hlavnú misiu. Asi, teda hlavnú misiu. Á, toto sú asi hlavné misie. Okej, kde sa momentálne nachádzam? Tu. Čiže najlepšie bude, keď si zoberiem tu nejaký kamionek alebo auto. A... kam pôjdeme tentokrát? Tento je asi ďaleko. 2 kiláky, to nie je až tak ďaleko. Uvidíme sa tuto. U tejto pily. Baronová pila. Okej. Okej, tak už tu budeme. Uvedomil som si, že... toto, čo som robil, nebola absolútne hlavná misia, ale to bolo vedľajšak. A predtým som mohol zostať tu a ísť niekde sem na misiu hlavnú. A však čo už, no. Chyby sa stávajú, ešte sa len učím. Je to ešte len 5. epizóda, takže v pohode. 5. Či 4. Teraz nie som istý. Myslím, že... Tak počkaj, štvrtá, nie piatá, štvrtá. No a rovno tu oslobodíme aj Robina Hooda, ale v ženskej podobe. A za kamerou som si kúpil aj ďalší slot na zbraň. Kde to je? Tu je talenty. Som si kúpil ďalší slot za 8 talentov. Takže teraz mám už... Počkaj, nie je to. Teraz mám už 3 zbrania odnoknuté. Máme tu túto Sniper Innis, Brokovnicis a... Pištolínis. Okej. Okay. Niekto tu jazdí na Uber. Dobre, to je náš. To je náš, to je v pohode. A tu je niekto nejaký zákerák. Boomer, chod za ním. Boomer. Kde si, Boomer? No, bež. Bež. Bež za to. Ja vám dostanem ešte na kopavačku. Parádne som ho kopol. Preberem si ho. Aha, jeleník, Boomer. Išiel by si na jeleníka? Ešte keď to tu máme. Pôjde za nimi. Boomer. No čo? Boomer, bež na ňo. Čo to robíš môjmu Boomerovi? Zdechni, svinia. Brokovnicu dostaneš. Ha. Tak, tam máš. Zdechni. Toto urobíš môjmu psičkovi? Come on, buddy, stávaj. Okej.
Zas bolo srandy, poďme teraz na tú misiu hlavnú. Misia... Osobujúce Barboru Pilu. Bar... Skáde kdo? Na tu vraj fajná hudbička. To znamená, že hlavná misia. Ako si iba títo? Skáde, ale tu nejaký ťažký hodinec. A tuto za mnou ešte niekto. Dechni, dávaj. Čo som aký slepý. Nemyslíte vážne? Ja som slepý. OK, boomer, ja si tiež down. Nepodarilo sa nám to, no. Fail. Čo už, no. OK, druhý pokus. Počkaj, už ma tu niekto vidí. A ja ho nevidím, to je na tom to najhoršie. Počkaj, počekujeme to. Takže koľka tých tu máme? OK, jeden sniper inis. Tuto dva je normálny debil inis. OK. Tam nejaký ťažký hodinec. Počkať. Kto tu ešte? Nemôžu tu byť iba štyria. Vážne? Iba štyria? Sa mi ako nechce veriť. Predtým ich tu bolo viac. Kaž, dobre, tam je ďalší a... Mhm. Dobre, takže bude ich tu viacej. Nebude to len také easy peasy. Ale škoda, že nemám tlmič. To mi to... Som smutný. Pozorne sa sem ešte na Water Tower. Či tam náhodou nebude nejaká snajperka s tlmičom? Mohla by tam byť, nebolo by to na škodu. Nie, tu je iba luk. Skúsime to s lukom, ľudia? Poďme to skúsiť s lukom. Luk a šíp si zobereme. Skúsime to natiešať nás s lukom, čo vy na to? Na ninja. Počkaj, tam ešte nejaký batoh. Ešte niečo. Tak, nejaký... OK, loot. Sa polutovali. A ideme dole, šplháme. OK, počkaj, ten by ma už videl. A ďalší? Tak není ich to tak málo, ako som si myslel. OK, chcel by sa nejakú dobrú taktiku. Ja navrhujem to obísť zozadu. Keď som natíšaná, na taj náša, tak obísť zozadu. Sama tu už nikto neprekvapí. Dobre, ďalších mi ich objavil. Ďakujem, a vtáčeka tu aj majú. To sa mi nelúbi. Toto sa mi nelúbi, ľudia. Takže je tu niečo, nejaký easter egg alebo nejaký tajný loot. Dobre, nevyzerá. Boomer, sme na to sami. OK, takže rozumne logicky najprv poje tento. OK. Teraz by sme... Počkaj, nastavím si vrhacie nožiky. OK. Stávaj. Dobre. Zatiaľ mi to ide potichu. Zatiaľ na to mám talent, ukáž ďalší. A kto je ešte? Kto je ďalší? To je iba posledný? Nie, posledný, ešte tam jeden a určite tu ešte ma ďalšie prekvapia. Rebrík som vážne nečakal. Ukáž. Uzamčeno. Tak to obídem. Á, ďalší ma skoro videl. Počkaj, boomer. Tak, ten dostal parádnu hlavičku. Chlapec. Tu ešte niekto? Je tu. Tak pôjdem na tohto, na strechu. A potom pôjdem, A ešte niekto ma tam videl. Aha, tu je. Dobre. A tento zostane takúto fajtovicu. Nakopávačku, ako to my voláme. Čo ma odhalili? Asi tu je už iba jeden. Čo ja viem. Ale ten nepôjde lukom. Škoda, no. Jaj, mohlo to byť natišano. Čo už, no. Nevadí. Keď sa darí, tak sa darí. Že? Ako mám sundať? To som nikdy nevedel. Mi zabil boomera. Snaj nezabil, ale chcem dať boomera. Poď sem. Počka, toto je taký silný chlapec toto. Počka, ten tak ľahko nepojde dole. Počkaj, no healuj sa chlape, healuj sa. Do nog mám strieľať, alebo kam, neviem.
absolútne neviem. Skúsim luk, to je asi debilina. Už aj posily zavolal, no vynikajúce. No keď sa darí, tak sa darí, čo? No nevravím. Konečne je down. No to nejaký fizzlov volá. Nemôžem to vypnúť. Už to asi nepôjde, čo? Idú z cesty? Počkaj, to je gulomet. To je gulomet, tak poďme si na gulometík, no. Konečne. Poradne ich tu rozkosíme. Vlastná mamka ich nespozná. Kde sú ďalší? To je všetko? Kade? Dechni. Ďalší. To nejak odskočil. Je to tam! Baronová pila, oslobodeno. Uhuhu! Okej. Stanovište bylo oslobodeno. Uhuhu! OK, takže máme si s ňou podebatovať. Ale pozrieme sa, asi to už zmyli za mŕtvoly. Asi to už nepolutujem. Ale môžem sa pozrieť. Asi to už zmizlo. Tu som videl nejakú rastlinku. Ach, Marek, nemôžeš tak treskať dverami. Thanks for helping. It's not much, but it's ours now. Keď nejaký obchod. Koris nejakú predám aspoň. 200 many len tak sa sype. Ten si pozrie na tú snajperku, či nebude tlmič. Ja počkaj, že som to stlačil v brane. Snajper Inis. Tlmič, koľko stojí? Ajaj. Už to skoro bude, ale neviem, aký je medzi týmito dvomi rozdiel. Zajistite, bude vaša strana zbraň témež nehlučná, Zbraň bude podstatne neslyšná, ideálne k nenápadnej akcii. Toto sa mi hodí. To budem potrebovať a potom ešte nejaký skoupčík poriadny. Ale asi tento. Tento vyzerá krajšie. Zásobník predĺžený. Mám. Tak všetko, jak má byť. Mám aj AR-ko, to si môžem nastaviť. Mám teraz namiesto snajperky, teraz AR-ko. A tuto namiesto pištolky si dám, čo si dám. Tam si asi Mac, tento Mac. Big Mac. Či tu stojí tlmič rovnako. Táto kamufláž je veľmi pekná. Aj táto nevyzerá zle, ale táto sa mi viacej páči. Aké ešte majú nič moc. Toto ešte ako tak, ale toto je best. Toto s týmto tlmičom, so zásobníkom a s týmto to bude rektak svinia. Keď ja lechám si zatiaľ takúto nahu, prečo nie? Niekedy keď sú nahé veci, tak sú lepšie veci ako to jedno, ja budem trepať debiliny. Poďme sa s ňou podebatovať. Ešte, taká mapa ešte. No. Jess. You're picking fights with a cult that I'm guessing you already know my uncle Dutch. Look, I don't got a lot of time to waste. I'm gonna get right to the point. I was on the trail of one of Jacob's zealots. Goes by the name The Cook. Yeah, don't sound so scary. But believe me,
His one twisted fuck. Almost tracked him down. But a Peggy patrol got the drop on me. I need your help. We can't let this trail go cold. If you're looking to hook up with the Whitetails, this could be your way in. And more importantly, you'd help put an evil motherfucker in the grave. Gotta move. Wasted too much time already. Follow me. OK, čiže spoznali sme sa s Jess. Začína nám ďalšia misia. Ojoj. Mám nasledovať, ale nemám luk, dievča, to je asi zlé, čo? Máš aj luk, ja luk nemám. Mám len túto tiché arko. Mám tu aj bumra. Čiže ľudia spálení zaživa. OK. Then they slot you into one of two categories, weak or strong. See, Jacob's building an army, and anyone who can't or won't fight for him winds up dead. Culling the herd, he calls it. Wholesale slaughter innocent people. Nobody believed it was happening, because nobody wanted to believe. Okay, tak, nebudem na to prekladať, nechám vám titulky. Ja tomu rozumiem aj po anglicky. Takže v pohode. Čo to bolo? Okej, niekoho som tam videl. Aj boomer niekoho videl. Okej. Pošlem tam boomera za jedným. A toho druhého sundá si ona. Boomer, bež. Tam je ďalší. Vážne, dievča, si sa netrafila. To čo mu spravil, boomer? Počkaj, tak te pomstím. Tak, a sú down. OK, stávaj, boomer, stávaj, chlapče. Je, týchto polutujem. Ale... nechcel som ťa pohľadkať. Všili ste vzdialujem od spojence? Ja tu mám aj luk. OK, ideme ďalej. Čo ja? Almost there, okej, okej. Boomer, ticho. Ticho, ešte kaj. Čo tu? Keď neboj, budem opatrný. Pošlem boomera na hen toho. Tak ale už tam je boomer. OK, watchujem tvoj back. Ale no, ja som slepý dneska, ale že fakt. Ale no. Si ho vidiem. To je dobré, že máš jedného, ja už mám troch, ak sa nemýlim. Prišiel kamionik. Čiže nič dobré. Stávaj, chlapče. Nie som spôsob ďalšieho. OK. Sa skriem na chvíľočku a ideme po ďalších. Dobre, ona ich vyklidila. Good girl. Good girl, aspoň si ich polutujem. OK. Ja mám ich oslobodiť, aha. Okej, tu teba oslobodím, teba oslobodím. A ešte tretej. Teba už asi neoslobodím. Môžem maximálne polutovať. OK, let's get moving. Čo si poberte.
ešte podlutujem. But the kids didn't want to do it. So the parents forced it down their throats. The kids puked it right back up. Cook didn't like that. So he went and strung the parents up on posts under the hot sun. Что же то-то? Hold up. I think I heard something. Asi zase mal nechať ten look. Bolo by to také viac tematické. Ale ani tlmič není zlý. A s tým sa dokážeme vyšantiť. Okay. Ďalšie stanovište. Počkať, vyťahnem si foťák. Nafotím. Počkať. Ešte niekto? Kde by tuto? Ja som turista, ja to chcem odfotiť. OK, není ich tam veľa nejako moc, extra. Zavolám Boombra najprv na tohto. OK, jen to treba oslobodiť. Boomer ako keby odláka pozornosť, nie ako keby, on odláka pozornosť. Ať sa zautočím na tohto. Potom na tohto. Ja už mám dvoch, už troch. A štvrtý asi už nebude. Nemá byť kdo prehľadať. Vstávaj chlapče. Prehľadať, prehľadať. OK. Ešte tu niekto? To prehľadať. Áno, nádhera. Ešte niekto? Myslím, že ešte tu bol jeden. Toho som prehľadal. Boomer si v pohode. Predýchaj to chlapče, predýchaj to. OK, myslím, že tam je jeden, to mám zachrániť, ale polutovať už asi nikoho netreba. Už nikomu nemusím vyjadriť svoju lútosť. OK, tak stávaj chlapče. To je v pohode, rádo sa stalo. Kde je ešte? Ten je to tu. Či ešte niekto? Goodbye. Goodbye. White tails are hurting. Wish I could help them. I'm no fighter. I could help with their cooking, maybe. Ik za info. OK, kde ešte ostáva jeden? Aha. Sorry, chlapče, som na ťa zabudol. Sorry, sorry, tá dievča. OK, let's go, but where? Poď. Na čo? I've heard of Jacob's bunker. There's some special key that you need to get in. OK, to je dobré. No, čo? No, hovor, rýchlo. Those judges smell fear from miles away. We're dead in the water. We were hungry. Kids were starving. Vediky, ale nemôžem počúvať dve naraz. Je už som tu. Som plný znovu. Žiadne rastlinky nemôžem zabrať. Okej, tak znovu nasledujeme Jess. Špekné meno, konečne nejaké, čo sa dá normálne vysloviť. A nie Faith. Alebo ako sa to vyslovuje. Máme tu krásnu prírodu. A hák? Asi nejdeme na hák.
Ideme na hack? Jazz? Asi nejdeme, ako tak vyzerá. Sa urazila, typická ženská. A už sa odrazila. Už hovorí. Už ich počujem. Nevieš ísť trochu rýchlejšie? Nikdy nezabudneš tú vôňu? Rozumiem ti. Pozrieť sem ešte. Pokým nám niečo porozpráva. Asi nič Vesta. Aj, oplatilo sa. Okej, okay, Jess, už idem. Už počujeme, ako hučia. Čo pozeraš? Nejaká srnka tam bola, alebo čo? Sa mi ľubí outfit. Dobre. Boomer už niekoho zavetril. Ďalší outpost. Tu ich pália? Nemyslíš vážne. To sa nemyslíš vážne, Lucy. Dechni. Týka plámeňa borcov neznašam. Bež pojem tam, Boomer. OK, tak som si načítal znovu tú hru, pretože sa mi to ako seklo a nevedel som to nájsť. OK. Tak mám zabiť toho kuchára. No ale čo potom ďalej? Tam mi písalo, že mám zájsť nejakú jamu a nevedel som, čo to je. Ten. Dobre. Skúsme to znatišano. Dobre, vedia o niečom. Ale nevedia ešte úplne čo sa deje. A že kto prichádza, to už vôbec nevedia. Dobre, nemám to tu. Viete čo, prichádzam. Menší masaker. Len si choď, chlapče. Čo? Tam je kuchár. Down. Boomer, dobrý psík. Aha. Ona ho dala na jednu ránu? Vážne? To vážne ho dala na jednu ránu, mi chceš povedať. Dobre, promúca si z čes. Need someone to watch your back? Call me. And thanks. Prosím, Zlata. To vážne myslíte povedať, že to je všetko toto? A ja som sa tu predtým sral s tým, že som tu musel zájsť nejakú jamu. Dobre, tak už máme aj Jess odomknutú. OK. Toto už iba vylutujem. OK ľudia, ale to už by bolo všetko na dnešné videjko. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Vážne, preruším ma dač. Samozrejme. OK. Dač už ma neprerušil. Tá slova už ma nepreruší. Takže už ma nechá dopovedať to outro. Takže ľudia, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste to dopozerali až sem. Štvrtú epizódu z hry Far Cry 5. To čo robí jej noha? To čo robí ona? Dobre, to je jedno, neviem to riešiť. A zase. OK, budeme sa pozerať kam inám. Takže ešte raz veľmi pekne vám ďakujem, že ste to dopozerali až sem.
dajte like za ďalšie videjko, za celú sériu. Ticho tam. A prajem vám ešte krásny zvyšok dňa. Zatiaľ sa majte a čaute.